Môžeme? Nech sa páči. Dobrý deň, milí čitatelia a hlavne predplatitelia, lebo pre vás je toto video určené. Nám sa podarilo v tomto ťažkom mesiaci služobných ciest a všelijakých výletov zachytiť pána šéfredaktora na Slovensku. Tuším, že sme momentálne medzi Londýnom a Barcelonou, kam najbližšie poletíš. Kedy to letíš? No, letím v nedeľu ráno, takže do Barcelony. Ahojte, mimochodom. Takže poďme na to. Skvelé, dobre. Takže ideme žrebovať predplatiteľskú súťaž, ako iste vieš. Áno. Tak máme predplatiteľov. Toto bol náš inzerát na predplatiteľskú súťaž. Máme kopec predplatiteľov, ktorí si predplatili naše magazíny, respektíve PC Revue, v čase od začiatku októbra do, tuším, 10. februára, s tým, že my sme počkali až do 18., aby sme teda tam určite zaradili všetkých, pretože bankové prevody nie sú vždycky také promptné, ako by sme chceli. Takže my sme ich potom urobili databázu, nastrihali na takéto papieriky, z ktorých budeme žrebovať krásne ceny. Výborne, takže do 18., takže aj opozdilci majú šancu. Produkty, väčšina produktov je za nami a niektoré produkty ešte dostaneme, tak? Povedzme, že väčšina veľkých produktov je za nami. Tie menšie produkty tu nemáme, pretože ich bolo dosť veľa. Ale tie, by som povedala, hlavné produkty zatiaľ k nám nedorazili, pretože sú ešte vo výrobe. Konkrétne ide o notebooky Acer Aspire S7, ale určite prídu, takže sa nemusíte báť. Dobre, ale vylosujeme ich. Vylosujeme, jasné. Dobre. No, čím začneme? No tak poďme celkom pekne z kraja. Celkom pekne z kraja. Tak poď na to. Ja zoberiem prvý produkt, takže trebárs TP-Link. A ja už rebujem, premiešam. Takže ide o TP-Link, sieťovú kameru s možnosťou zoomovania, pripojenia na sieť. Ideálne pre dohľadovacie centrum. A ja už mám výhercu a tým výhercom je pán Ladislav Todt z Košic. Dávame donútra pre našich kolegov, aby vedeli, komu ho poslať, a ideme ďalej. Dobre, takže ďalej máme slúchadlo, Bluetooth, ktorá umožňuje hands-free komunikáciu. Takže hands-free komunikáciu. Aj v prípade, že šoferujete, šoferujete, je pre vás. Skvelá dávka. Také by som aj ja niečo potrebovala. Výhercom sa stáva Adrián Bobula z Bratislavy. Výborne. Opäť máme niečo z Plantronixu. Tento raz je to systém, ktorý umožňuje komunikáciu opäť cez mobilný telefón, ale tak, že to mám umiestnené na stole, takže takú, keď sa priblížim k pracovnému stolu, tak vtedy môžem komunikovať bez toho, že by som držal telefón v ruke, môžem hovoriť nahlas. Takže chránim svoje zdravie. Výborne. A výhercom je Jurišin Jozef z Martina. Výborne, gratulujeme. Teraz skúsim ja vybrať nejaké produkty. Podľa mňa toto sú reproduktory od spoločnosti Kreatív. Sú také pekné, farebné, to sa mne akože nie na tom páči. Prosím, vyžrebuj výhercu. Hlavne sú bezdrôtové, umožňujú bezdrôtovú komunikáciu napríklad cez iPodom alebo iPhoneom, alebo aj iným Bluetooth zariadením, ale dajú sa použiť s hocičím, pretože majú aj pripojenie káblové. Takže ja losujem a vylosoval som niekoho z Veľkých Levár a je to pán Luboš z Veľkých Levár. Luboš Hájek. Luboš Hájek. Výborne. Tu vzadu vidím takú krásnu tlačiareň. Je to tlačiareň od spoločnosti Lexmark OfficeJet Pro 5500. Lebo je to multifunkčné zariadenie. Teda. Multifunkčné zariadenie, jasné. Kopíruje, skenuje, tlačí. Čo ešte treba? Ešte iba vylosovať výhercu. Ešte dokáže komunikovať cez cloud, takže keď mám obrázky alebo fotografie uložené na cloude, kde si v raku, tak môžem z toho tlačiť. A to si môže vyskúšať pán Marián Grach z Bratislavy. Potom tu mám takúto maličku tlačiareň od spoločnosti Epson. Ako vidieť, je to praktické, dokonca je akulaser, čiže je laserová. Monochromatická laserová. Monochromatická laserová, taká maličká laserová. Uh-huh. My máme dole tiež laserovú, ale takto by som takto v rukách len neudržala. Toto je do jednej ruky. Do jednej ruky. Presilákov do jednej ruky. Takže ja žrebujem výhercu. A táto krásna, ľahká tlačiareň poputuje do Lúčiek pánovi Juliosovi Pažitkovi. Výborne. Gratulujeme. Gratulujeme. Tak ideme po porade pekne. Takže je to ultratenká klávesnica, ktorá umožňuje pripojenie napríklad k iPodu alebo podobným zariadeniam. Takže je to od firmy Logitech. Ultratenká klávesnica. Krásne. Vyzerá krásne. Uvidíme, kto ju bude môcť aj využívať. S výhercom sa stáva pán Miroslav Prášil z Bratislavy. Toto bude niečo komponentové, podľa mňa. Skúsim hádať,
grafická karta? Nie celkom. Nie celkom, netrafila som, ale je to od spoločnosti Sapphire, aspoň to som trafila, že? To áno. Takže čo to je? Je to základná doska. Základná doska. Na druhej strane máme obrázok. Je to solidný základ pre váš budúci počítač. Skvelé, tak ja ťahám výhercu. A tým je Ferenci William z Košíc. Gratulujeme. Teraz zoberiem toto. Toto dúfam, že uhádnem. To bude zrejme chladiaca podložka pod notebook. Veľmi správne. Od spoločnosti Enermax. Prosím, vyžrebuj výhercu ty teraz. No, opäť z Bratislavy kto si? A je to Lucia Hámorová. Hámorová, skvelé. Tej sa notebook už nikdy nezapotí. Takže toto je pre vás, Lucia. Dobre, ja skúsim šiahnuť na druhú stranu. Máme tu takéto skvelé slúchadlá od spoločnosti AKG K14. Výbava pre audiofila. Niekto, kto oceňuje naozaj dobrý zvuk a nechce byť rušený okolím, tak pre ňoho sú určené slúchadlá AKG. A myslím si, že ich určite ocení aj pán Roman Králik z Liptovského Mikuláša. Super. A máme tu ešte jedny, tie môžeš vylosovať ty. Je to zo Sliaču, Lívia Pástorová. Tá získava takéto krásne slúchadlá takisto, len akorát sú v inej farbe. Konkrétne v čiernej. Takže toto je pre vás, Lívia. No, skús nášho výkladu teraz vybrať niečo ty. No, tak poďme na takú väčšiu vec, ako je napríklad tá tlačiareň, určená napríklad pre formát A3. Je to atramentová, profesionálna tlačiareň. Nie je veľmi lacná, teda pomerne dobre drahá. Mám pripojenie cez Wi-Fi. Takže ja túto tlačiareň odporúčam pre Milana Seleckého z Veľkých Kapušian. Túto tlačiareň nebudem ukazovať na túto kameru, je dosť veľká. Tuto som zobrala tento Belkin. Výborne. Do ruky. Vyzerá veľmi pekne, ale neviem, čo je to. Je to router, bezdrôtový router, takže jeho výbava pre vašu bezdrôtovú domácnosť sa skrýva v tejto krabici a poputuje do... Košíc pánovi Lubošovi Homzovi. Gratulujeme. Chcel si nejakú tašku, tu máme takúto peknú. Je to od spoločnosti Canyon. Veselá, farebná z kolekcie Stripes, čiže pásiky. Myslím, že je to jednoznačné. Je to taška na rameno a myslím si, že je to pre 13,3 palcové notebooky. Alebo prípadne niečo iné pokojne. A obsahuje aj prívesok na kľúče, aby si ladil teda v každom ohľade. Vynikajúco. Vynikajúco. Ťaháme. Ja si vylosujem. A výsledkom je, že cena poputuje do detvy pánovi Jozefovi Krnáčovi. Skvelé, keďže tu máme ešte jednu takú tašku, tak ja žrebujem ešte jedného výhercu. A tým bude Peter Banáš zo Senca. Gratulujeme. A máme tu ešte ruksak v rovnakom štýle. Ten je pre zmenu pre 14-palcové notebooky. Takisto aj s príveskom na kľúč. S príveskom na kľúč. Komu poputuje? A tento poputuje prívesok na kľúče aj s ruksakom. Pre Annu Hajnu do Trenčína. Máme tam ešte jeden Plantronics. Áno, Plantronics. Toto bude niečo opäť asi bezdrôtové. Je to bezdrôtové, opäť je to teda systém, ktorý umožňuje komunikovať hands-free cez mobilný telefón. Podporuje aj taký nový systém od Microsoftu. A ja už mám v ruke výhercu. Poputuje do Margecan pánovi Miroslavovi Petríkovi. Nech sa páči. Máme tu skrinku, hej, nebudeme ju vyberať. Skús nám o nej niečo povedať. Je to skrinka určená predovšetkým pre tiché počítače, tak napríklad multimediálne do domácnosti a ide od produkt od firmy Antec. A vyskúšať Antec si ho bude môcť niekto, kto sa ocitne za chvíľu v Xeniných rukách. A je to pán Kopačka Peter z Ilavy. Dobre, máme tu ešte ten Peling. Peling. Opäť základ pre bezdrôtovú domácnosť. Tentoraz je to štvorportový router, ktorý umožňuje bezdrôtovú komunikáciu od spoločnosti TP-Link. A tento nepoputuje veľmi ďaleko, ale do Pezinka pánovi Petrovi Vojtekovi. No a mám tu takú špecialitku, krásnu, elegantnú koženú tašku od spoločnosti Targus. Správa koža. Vyzerá veľmi elegantne pre nejakého biznismena, právnika. Dobre. No tak ja skúsim vytiahnuť fíha. Pravá koža. Vonia nám tu krásne. Takže táto diplomatka poputuje pani Ivane Muščíkovej do Žiliny. Takže pani Ivana, toto je pre vás. Pravá koža, vyskúšajte. Naozaj to
je koža, môžeme to skúsiť aj zapalovať, čo sa to robí v Poľsku. Radšej nie. Skvelé. A je tu jedna z takých väčších cien? Áno. Od spoločnosti Dell? Áno, náš najkrajší mimozemšťan. Tu je aj taká jeho vizitka. Ja ho skúsim zobrať. Je takže trošku ťažší. Tento raz je to takýto počítač a je plný komponentov a nie je to hociaký počítač, je to špeciálne počítač určený pre hry, takže grafická karta naozaj poriadne vybavená a veríme, že si budúci majiteľ s ňou naozaj dobre zahrá a bude ním. A bude ním, trošku bude sa ním. Prehrábeme, napätie stúpa. A bude ním Andrej Surovec z Nitry. Z Nitry. Gratulujeme. Super. Máme kopec menších výhier, ktoré už vyžrebujú naši kolegovia, lebo by sa nám to tu jednak všetko nezmestilo a video by malo aj 2 hodiny. Takže čo by sme mali vyžrebovať, sú naše hlavné ceny a ide o notebooky Acer Aspire S7, podľa mňa sú to teda ultrabooky a vyzerajú veľmi pekne, lebo sú v takom ako keby sklenom dizajne, takže také akože aj na pohľad biele, krásne ultrabooky. Zatiaľ k nám nedorazili, ale sú už vraj na ceste, takže my pevne veríme, že prídu každú chvíľu a my ich budeme môcť odovzdať našim výhercom. Sú to skutočné novinky, je to tvrdené sklo, biele vyhotovenie, naozaj luxusné a je to naozaj istý ultrabook, takže môžete si vyskúšať prácu s ultrabookom. No dobré, poď. Vrele odporúčam. Vyžrebujem. Takže 3 kusy. No, poď. No. Prvého máš? Áno, mám. Takže je to Jozef Strečko, Brezová pod bradlom. Výborne. Ja ešte pripomeniem, že tieto notebooky budú určite aj s operačným systémom Windows 8. Microsoft Windows 8. A druhým výhercom sa stáva Rudolf Babčaník zo Žiliny. Super. No a tretí šťastný majiteľ ultrabooku je... Je? Je. Lubomír Hrotík, Pusté sady. Gratulujeme. Takže toto sú výhercovia našich troch notebookov od spoločnosti Acer. My ďakujeme samozrejme všetkým našim predplatiteľom, čitateľom a veríme, že nám budete verní aj naďalej. Pozrite sa na našu stránku, aby ste zistili, či ste vyhrali ešte ďalších množstvo cien, ktoré máme v predplatiteľskej súťaži a ako Ksenia povedala, ostaňte nám verní. V súťažiach pokračujeme počas celého roku a takisto budeme pripravovať aj ďalšie prekvapenia pre vás. Majte sa pekne, ahojte. Dovidenia.